Chceš priestor pre celú rodinu, ale nie si pripravený vzdať sa zábavy za volantom? Renault Rafale vo výbave Atelier Alpine ti dá oboje. Nie je to však o športových plaketkách. Pod kapotou nájdeme 1,2 litrový oturbený trojvalec, ktorému dopomáhajú až 3 elektromotory, 2 vpredu a 1 vzadu. Spolu tak systematický výkon je na úrovni 221 kW, teda 300 koní, a k tomu pridajte natáčanie zadnej nápravy For Control a pohon všetkých 4 kolies. Počas nočnej jazdy ťa budú sprevádzať Matrix LED svetlomety, ktoré osvetlia vozovku, ako keby bol deň. Vzadu sa skrýva takýto elegantný digitálny podpis a nápis Rafale v štýle rukopisu. No a prednú masku zdobí desiatka siluet loga Renault. Batéria plug-in hybridného systému má kapacitu 22 kWh a nabíjať ju môžete výkonom 7,4 kW. Palivová nádrž neutrpela zmenšenie a stále ponúka plnohodnotných 55 litrov. A teraz k spomínanému priestoru. Začneme v zadnej časti, kde ho je neurekom vďaka predĺženému rázvoru 2738 mm. Zadných pasažierov zaujme dvojica USB-C portov, tradične tu, ale aj v lakťovej opierke. Rafale však ponúka aj takéto šikovné držiaky na mobilné zariadenia. Batožinový priestor má objem úctyhodných 539 litrov, žiadne kompromisy. Presuňme sa do prednej časti, kde nájdeme spleť príjemných a kvalitných materiálov. Napríklad takéto prešívanie vo farbách francúzskej trikolóry, drevený dekor palubnej dosky, či takýto modrý koberec. Vodičovi robí spoločnosť tento 12-palcový dotykový displej infotainmentu so zabudovaným operačným systémom od Google. Rafale ponúka aj dlaňovú opierku, ktorú si viete takto šikovne posúvať. Alcantarové sedačky sú samozrejme veľmi komfortné, no ukrývajú v sebe aj takéto podsvietené logo Alpine. Technologickou čerešničkou na torte je panoramatická strecha Solar Bay s elektronickým ovládaním priehľadnosti. No a toto všetko môžeš mať doma za necelých 59 000 eur. Tak čo, páči sa ti? Daj nám vedieť v komentároch.